Istý Bratislavčan si kúpil usadlosť neďaleko Mijavy. Chcel tam relaxovať a užívať si ticho prírody. Namiesto toho musí počúvať výstrely z brokovníc. Kúsok od jeho domu poľovníci dokonca lovili diviaka a podľa neho porušili zákon. Pán Strechaj má problémy s miestnymi poľovníkmi, tí strieľajú zver pár metrov od jeho domu. Usadlosť si kúpil najmä preto, aby tu mohol s rodinou pokojne relaxovať. Namiesto toho je pravidelne svedkom poľovačiek. Poľovníci išli po hranici môjho pozemku popri Slupikoch a odtiaľ niekde strelili zver tu na tomto mieste, čo je necelých 10 metrov od brány od hranice pozemku. Podľa jeho slov poľovníci strieľajú veľmi blízko jeho domu a porušujú zákon. Zákon hovorí, že musia strieľať 200 metrov od obydlia a v smere od obydlia, nie k obydliu. Samozrejme, že strieľali k obydliu. Zákon tam nebol porušený, lenže on si to špatne vysvetľuje. Ten výstrel kľudne mohol smerovať sem k domu. Hej. Mohol niekoho zraniť, mohol zraniť psa, mohol zraniť moje dieťa. Nejaký poľovník si nezoberie na seba, že by strelil niekde medzi deti alebo na niekoho, kde by niekoho ohrozil. Poľovníci tvrdia, že lesy v okolí domu pána Strechaja sú poľovným revírom a tak tu môžu strieľať. To je poľovný pozemek ze zákona pridelený nám, není vyňatý z poľovnej plochy. Nemôžem ísť ani von bez toho, aby som sa strachoval, že tu nejaký poľovník momentálne nebude poľovať. Pán Strechaj požiadal o pomoc aj políciu. Polícia tento incident prešetruje ako priestupok proti občianskemu spolunažívaniu, nakoľko medzi poľovníkmi a obyvateľom víkendového domu došlo k slovnej potýčke. Potom, čo som konfrontoval poľovníkov, že ich poľovná vzdialenosť nie je dodržaná a že majú byť vzdialení 200 metrov, sa mi začali vyhrážať, že mi zastrelia psov, keď ma ešte raz uvidia. Pre televíziu Joj Pavol Čertík.